Ráno na Svetopeterskom námestí je úžasná scéna. 700 tisíc ľudí si prišlo vypočuť vyhlásenie dogmy, ktorou sa pre 400 miliónov rímskych katolíkov celého sveta vyhlási na nebovzatie Panny Márie. 1. novembra 1950 po 95-ročnom celosvetovom petičnom úsilí laikov a po rokoch častých diskusií vo vnútri Vatikánu pápež Pius XII vyhlásil dogmu o nanebovzatí pre blahoslavenej Panny Márie. Uplatnil tým pápežskú neomylnosť ako Kristov zástupca, jediný človek na svete, ktorý môže vyhlásiť dogmu. Mnohí sa môžu pýtať, čo je dogma? Is a truth of the faith which all the Greeks, all the Catholics have to believe. Dogma je pravda viery, ktorú všetci kresťania, všetci katolíci majú veriť. Môže ju vyhlásiť jedine koncil alebo sám pápež, ako to bolo pri posledných dvoch dogmách. Dogme o nepoškvrnenom počatí Panny Márie a dogme o nanebovzatí Panny Márie s jej telom. Tieto dogmy boli slávnosti vyhlásené pápežom. This was a solemn dogma announced by the Pope. Nesúhlas vo vatikánskych kruhoch, ktorý zažil Pius XII, nebol ničím novým. Pred vyhlásením dogmy o nepoškvrnenom počatí bol pápež Pius IX počas niekoľkých rokov povzbudzovaný petičným hnutím. Dogmu vyhlásil v roku 1854 aj napriek predošlým pochybnostiam o princípe dogmy teológov svätého Tomáša Akvinského a svätého Bernarda z Clairvaux. Tradičné popieranie a následná poslušnosť tomu, ktorý má Petrove kľúče, pokračovala, keď pápež Pavol VI odmietol odporúčanie pápežskej komisie a vydal encykliku Humanae Vitae. V dnešnej dobe stojí Svätý Otec opäť na rozhraní ľudskej histórie. Nachádza sa v situácii, keď veriaci žiadajú vyhlásenie 5. a poslednej mariánskej dogmy. Teda to, v čo mnohí veria, že Panna Mária je spoluvykupiteľka, prostredníčka a orodovníčka. Na podporu pápežského vyhlásenia dogmy hnutie Vox Populi Mediatrici, čo v preklade znamená hlas ľudu za Máriu prostredníčku, zorganizovalo petičnú akciu a zozbieralo od roku 1993 5 miliónov podpisov zo 157 krajín. V priebehu týchto rokov boli v tlači uverejnené nepresné a protirečiace správy týkajúce sa navrhovaného obsahu tejto dogmy a úmyslov pápeža Jána Pavla II. Citujúc vatikánske spravodajské zdroje, 18. augusta 1997 oficiálny vatikánsky hovorca v ústnom vyhlásení týkajúcom sa navrhovanej dogmy povedal: toto neskúma žiadna vatikánska kongregácia alebo komisia. Naproti tomu, 24. septembra 1997 Ján Pavol II. Povedal svoj najsilnejší prejav, obsahujúci jedinečnú úlohu Panny Márie vo vykupiteľskom diele a jej priliehajúce tituly prostredníčka a orodovníčka. Maria es madre de la humanidad en el orden de la gracia. Mária je matkou ľudstva v poriadku milostí. Druhý vatikánsky koncil vyzdvihuje túto úlohu Panny Márie, spájajúc ju s jej spoluprácou s Kristovým vykúpením. Takisto spomína, že dar jej duchovného materstva s určitosťou vychádza z jej spolupráce spojenej s Kristom na diele vykúpenia, ktorá zahŕňa duchovnú regeneráciu ľudstva. Stáva sa matkou znovu zrodených k novému životu. Ako materská prostredníčka, Panna Mária predkladá naše túžby a prosby Kristovi a odovzdáva nám Božie dary, stále sa za nás prihovárajú. Je to otvorená teologická diskusia a my vieme z histórie cirkvi, napríklad z histórie dogmy o nepoškvrnenom počatí, že aj veľkí svätí, ako svätý Tomáš Akvinský, boli proti vyhláseniu tejto dogmy. Ale konečné rozhodnutie o možnosti vyhlásiť učenie o Panne Márii spoluvykupiteľke
a jej materskom sprostredkovaní v pláne spásy ako dogmu leží iba v rukách Svätého Otca. Dogma je vylepšenie učenia. Keď vylepšíte učenie, urobíte ho najzrozumiteľnejším veľkému množstvu ľudí. Tak urobil Pius IX. Očistil a vylepšil to, čo bolo iba učením. Aj my iba ponížene žiadame, aby toto urobil Svätý Otec. Dokonale očistil a najlepšie, ako sa dá, vyjadril učenie o Pane Márii ako spoluvykupiteľke, prostredníčke a orodovníčke a stanovil to za oficiálne učenie cirkvi. Terajší Svätý Otec použil titul spoluvykupiteľka 5-krát počas jeho pontifikátu. Viac ako ktorýkoľvek iný pápež. Viac ako 40 kardinálov, 500 biskupov a mnoho teológov z celého sveta podporuje hnutie Vox Populi. Týmto prezentujú pápežovi Jánovi Pavlovi II. Spoločný postup cirkevnej hierarchie a laikov, žiadajúcich vyhlásenie dogmy. Neformálnosť hnutia Vox Populi pritiahlo mnohých mariánskych ctiteľov zo všetkých diecéz Indie. Všetci majú spoločné to, že sa stotožnili s hnutím Vox Populi. Je to vyjadrením zmyslu spolupatričnosti kresťanov, ktoré sa prejavuje cez laikov, klerikov a náboženskú hierarchiu na celom svete. Všetci, ktorých oslovuje hnutie Vox Populi a modlitbou podporujú toto petičné hnutie, sú priťahovaní učením srdc, aby prišli ešte bližšie k Ježišovi cez jeho matku. Sme presvedčení o potrebe cirkvi vyhlásiť pápežom celú pravdu o materskej úlohe Panny Márie ako prostredníčke. For a papal definition of the maternal mediation of Mary to proclaim the whole truth about her. Prvá mariánska dogma bola definovaná v roku 431 Efeským koncilom, ktorý vyhlásil panu Máriu za Theotokos, Matku Božiu. Túto pravdu o Božom materstve pani Márie prijímajú všetci kresťania, protestanti, ortodoxní a katolíci. Druhá mariánska dogma v roku 649 vyhlásila neporušené panenstvo pani Márie. Tretia v roku 1854 ako pravdu viery predkladá nepoškvrnené počatie pani Márie. V štvrtej dogme sa v roku 1950 slávno vyhlásilo, že Panna Mária bola telom i dušou vzatá do neba. Táto piata mariánska dogma bude naozaj vyvrcholením dlhého historického procesu, v ktorom materstvo Panny Márie bude vysvetlené v termínoch jej úlohy ako spoluvykupiteľky, prostredníčky a orodovníčky. Štyri predošlé mariánske dogmy vyjadrovali pozemské výsady Panny Márie. Piata mariánska dogma, spoluvykupiteľka, prostredníčka a orodovníčka, oficiálne uzná jej neprerušený príhovor za nás v nebi. Slovo ko, po slovensky spolu, a titul spoluvykupiteľka vychádzajú z latinskej predložky cum, čo znamená s. Titul spoluvykupiteľka doslovne preložený znamená žena s vykupiteľom. Pri zvestovaní Mária z Nazaretu dobrovoľne spolupracovala s vykupiteľom. Prispela k udielu spásy tým, že dala druhej božskej osobe Najsvätejšej Trojice jeho ľudské telo, nástroj spasenia. Panna Mária vo svojom materskom srdci trpela s vykupiteľom pod krížom, naplňujúc Simeonové proroctvo. Tvoju vlastnú dušu prenikne meč. Titul spoluvykupiteľka uznáva, že Panna Mária sa zúčastnila zvláštnym, aj keď podriadeným spôsobom s vykupiteľom na diele spásy viac ako hoci ktoré iné stvorenie, ale nikdy ju nedáva na rovnakú úroveň s Ježišom Kristom alebo jeho božstvom. Je to stále jasnejšie a jasnejšie, že miesto Panny Márie v celom pláne spásy je veľmi jednoduchá úloha. Ako matka vykupiteľa, ako nevesta Ducha Svätého, ktorý je posvetcovateľ, ktorý prináša posvetenie. Ona je spoluvykupiteľka, pretože dala ľudské telo druhej božskej osobe.
a preto je skutočná Matka Božia. On nevyhnutne potreboval ľudské telo, pretože bez neho by nemohol trpieť. Pretože ako Boh by nemohol trpieť. Iba ľudské telo môže prejsť vykúpením, utrpením a smrťou nášho vykupiteľa. Keď pápež vyhlási Pannu Máriu za spoluvykupiteľku, dá cirkvi model, ktorý ohlasuje, že utrpenie je vykupujúce, že utrpenie nie je bezcenné, pretože hľa tvoja matka, pozri sa na hodnotu jej utrpenia za nás pod krížom. A dnes tu máme taký zvláštny jav v ľudskej kultúre, ktorý kričí, že utrpenie je zbytočnosť. Všimnime si potrat a eutanáziu. Všeobecne by sa dalo povedať, že ľudské utrpenie je bezcenné. Vyhlásením Panny Márie za spoluvykupiteľku dokumentujeme, že pre náš život je nadprirodzenou hodnotou dobrovoľné a dôstojné utrpenie. Utrpenie je vykupujúce. Spoluvykupiteľstvo je účasť Panny Márie na tom, aby umožnila vykúpenie celého ľudstva. Toto sú činy, ktoré Kristus potrebuje na to, aby mohol zmieriť ľudstvo s Otcom. The actions the Lord need in order to make the reconciliation of humanity with the Father. Úloha Panny Márie ako spoluvykupiteľky znamená, že ona je zvláštnym účastníkom na diele vykúpenia Ježiša Krista. A samozrejme osoba, ktorá prijala skutočnosť, že sa stane jeho matkou, má celkom zvláštnu úlohu v živote Krista a celého ľudstva. A tak ona, ktorá bola vykúpená zvláštnym spôsobom, pretože ona je nepoškvrnené počatie, je taktiež zvláštnym spôsobom spojená s obetou jej syna. Svätý Otec na audiencii taktiež povedal, že pod krížom Panna Mária trpela so svojím synom všetky utrpenia kríža. V inej časti Svätý Otec hovorí, že agónia jej nepoškvrneného srdca je úplne spojená s agóniou jej syna. Všetci umelci sú v danom čase povolaní vytvoriť to, čo je trochu menej ako ich najlepšie dielo. Všetci autori sú povolaní nenapísať celú silu slov, ale o niečo menej. Ale raz, každému umelcovi, každému architektovi, každému autorovi, každému staviteľovi by malo byť dovolené, aby urobil niečo najlepšie. To je to, čo je naša požehnaná nebeská matka. Ona je to najlepšie otcovo dielo. Ona je to otcové majstrovské dielo. Ona je otcová schopnosť vytvoriť najlepšie stvoriteľské dielo. A to je to, na čo myslel svätý Maximilián Kolbe, keď povedal Immaculata, nepoškvrnená. Jej nepoškvrnenosť je základom všetkého ostatného, čo ona robí. Pápeži 20. storočia neprestajne vysvetľovali úlohu Panny Márie ako céry Otca, matky syna, nevesty Ducha Svätého. Panna Mária začala svoju úlohu prostredníčky, keď sprostredkovala Krista, pôvodcu všetkých milostí pre svet pri jeho narodení. Ona sprostredkovala prvý verejný zázrak Ježiša na svadbe v Káne. Cirkev uznáva jej sprostredkovanie v jej mnohých zjaveniach počas celej histórie. V roku 1531 ako Panna Mária z Guadalupe sprostredkovala obrátenie 9 miliónov mexických indiánov v najväčšom masovom obrátení v histórii celého ľudstva. Titul prostredníčka všetkých milostí znamená, že milosti, ktoré prúdia od Otca a Syna cez Ducha Svätého, prúdia cez Pannu Máriu ako nevestu Ducha Svätého a sprostredkujú ľudské spojenie s Najsvätejšou Trojicou. Keď milosti prechádzajú cez ňu od Najsvätejšej Trojice,
Trojice, takisto tečú prosby od ľudstva cez ňu späť, hlavne v časoch utrpenia. Pod titulom Orodovníčka prednáša tieto prosby Ježišovi kráľovi vo svojej úlohe nebeskej kráľovnej matky, orodovníčky pre Boží ľud. List svätého Pavla apoštola Timotejovi, kapitola 2, verš 5, nám hovorí, že je len jeden prostredník medzi Bohom a človekom. Ale to nevylučuje potrebu pre ostatných zúčastňovať sa na sprostredkovaní s Ježišom Kristom. Všetci sme povolaní byť sprostredkovateľskými nástrojmi milosti a nástrojmi Krista jeden pre druhého, ako Panna Mária. Ona je zúčastnená tak ako nikto iný na sprostredkovaní Ježiša Krista. Preto ona je prostredníčka, síce podriadená, podporujúca, ustanovená mocou a milosťou Krista, ale jedinečne vyvolená Ježišom v sprostredkovaní jeho milosti pre ľudskú rodinu. Titul Panna Mária, spoluvykupiteľka znamená, že ako matka sa zúčastňuje na sprostredkovaní misie, ktorú vykonáva Kristus. A tak Panna Mária orodovnička znamená, že sa prihovára za celú ľudskú rodinu. Pápež Ján Pavol II. Volá Pannu Máriu našou spoločnou matkou. Je tu taktiež nádej v rámci ekumenických snách, že vyhlásenie tejto dogmy týkajúcej sa spoločnej matky všetkých by mohlo zjednotiť Kristovo telo. Ekumenizmus, tak ako je definovaný našim svätým otcom v jeho terajšej encyklike, o tejto veci hovorí, že modlitba je dušou a dialóg je telom, hľadajúc konečnú kresťanskú jednotu v jednej svätej katolíckej a apoštolskej cirkvi. A preto chápeme ekumenizmus ako konečnú jednotu v Kristovom tele. Základom pre túto jednotu je učenie. Je to pravda. A preto, ak zadržiavame pravdu pred ilúziou pomoci ekumenizmu, najviac ubližujeme samotným ekumenickým snahám, pretože učenie pravdy v cirkvi je základom pre konečnú cirkevnú jednotu. Vieme, že aj keď Boží syn nás zachránil, modlíme sa aj k Matke Božej, aby nás zachránila. Potrebujeme jej spoluúčasť a jej sprostredkovanie, pretože toto je vyvrcholením dávnej pravdy, jej materského sprostredkovania. Východná cirkev má svoje prostriedky uctievania Márie ako matky všetkých. Katolícka cirkev hľadá dogmatické prostriedky jej uctievania. Ale pre mňa je to tá istá vec. To isté posolstvo, ten istý obsah. To je pravda, a tá nás môže zjednotiť. Toto bude dôležité vyhlásenie, pretože bude zdôrazňovať spojenie všetkých kresťanov, tak ako je to preukázané príkladom Panny Márie na misii alebo s misiou Ježiša Krista. Ak je Panna Mária spoluvykupiteľka, všetci kresťania sú zainteresovaní, pretože ona sa prihovára za to, aby všetci kresťania mohli vziať na seba apoštolskú misiu. Kardinál O'Connor z New Yorku povedal o ekumenických prínosoch vyhlásenia dogmy toto. Je zrejme, že formálna pápežská definícia bude vyjadrená v tak presnej terminológii, aby ostatní kresťania stratili pochybnosti o tom, že my nerozlišujeme primeranie medzi Máriiným zvláštnym vzťahom ku vykúpeniu a vykupujúcou silou, ktorú vykonáva sám Kristus. Pred 6 rokmi som bol presbyteriánskym kazateľom a nikdy by som ani len nebol pomyslel, že niekedy by som sa mohol stať katolíkom. A môj pohľad na Máriu bol úplne odlišný od môjho pohľadu, ktorý mám teraz ako katolík. V určitom zmysle pre evanjelického protestanta Panna Mária nebola vôbec rovnicou vykúpenia. Je to smutné, že my sme sa pozerali na Máriu tak, ako keby bola náhodnou ženou, ktorú si Boh vybral cez svojho svätého syna a potom, keď syn vstúpil do sveta, Mária bola v skutočnosti odsunutá na bok. Ale väčšina z nás o tom veľmi nerozmýšľala. Keď sa s dogmou stretnú naši oddelení bratia, mnohí z nich jej neporozumejú. Najčastejšia otázka bude,
Ukážte mi, kde je to vo Svetom písme. Ale keď hovoríme o Pane Márii ako spoluvykupiteľke, prostredníčke a orodovníčke, začíname hovoriť o tom, čo Sväté písmo hovorí jasne, že aj keď Kristus je jedinečný prostredník, každý jeden z nás je spoluvykupiteľ. Každý jeden z nás je prostredník. Žiadal si ma o modlitbu za teba, teda som tvoj prostredník, orodovník u Ježiša. My sme orodovníkmi u Ježiša jeden pre druhého. Kedykoľvek sa modlíme za niekoho, ideme k Otcovi pre niekoho iného. Keď ako mariánski ctitelia sa pozeráme na Máriu ako na najdokonalejšie Božie stvorenie, vidíme ju ako príklad pre nás, ako pre spoluvykupiteľov. Keď sa Boh rozhodol pritiahnuť nás skrze svojho syna, bolo to prostredníctvom jeho matky a s jej súhlasom s Božou vôľou, vyslovením slova Áno Bohu. Matka Mária mi bola vždy naklonená v každom čase, ktorý bol pre mňa ťažký, tak ako jej syn v mojom kňazstve, v mojom apoštoláte, v mojich problémoch s misiou. A tak sa ona stala mojou veľkou matkou. Extremely my mother. Začiatok tejto zjavne Márinej doby môžeme vidieť v zjavení zázračnej medaile svätej Kataríne Laboré v roku 1830. Toto súkromné zjavenie schválené cirkvou malo veľký vplyv na pápežskú dogmu o nepoškvrnenom počatí, ktorá bola vyhlásená v roku 1854. V roku 1830 sa Panna Mária zjavila francúzskej rehoľnej sestre Kataríne Laboré v ulici Rue de Bac v Paríži. Tam si Panna Mária žiadala, aby bola vyhotovená medaila s obrazom dvoch srdc. Tento obraz znamená úplnú jednotu nepoškvrneného srdca Márie s utrpením najsvätejšieho božského srdca Ježišovho. Panna Mária si žiadala nápis modlitbou na medaile, ktorý predznačoval vyhlásenie nepoškvrneného počatia. O Mária, bez hriechu počatá, oroduj za nás, ktorí sa k tebe utiekame. V roku 1830 to bola medaila nepoškvrneného počatia. Na jednej strane s veľkým písmenom M, nad ktorým je kríž. Všetko spolu zjednotené v jedno. Toto zjavne symbolizuje vykupiteľa na kríži a spoluvykupiteľku s krížom v spolupracujúcej a podriadenej úlohe. Na druhej strane medaile jasné lúče vystupujú z prstov jej roztvorených rúk. Mária povedala: Hľa symbol všetkých milostí, ktoré dávam všetkým, ktorí si ich žiadajú. To bolo jasným znamením pre svätú Katarínu, že Panna Mária je prostredníčkou všetkých milostí, ktoré môžeme dostať iba skrze Kalváriu. Okolo kraja medaile sú slová: O Mária, bez hriechu počatá, oroduj za nás, ktorí sa k tebe utiekame. V krátkosti jednoducho hovorila, že ona je orodovníčkou, prímluvnicou za Boží ľud u jej syna, ktorý je jediný prostredník medzi človekom a otcom. V roku 1846 sa Panna Mária zjavila dvom sedliackým deťom v La Salette vo Francúzsku. Tam poprvý raz varovala o čase apostázy a boji vo svete a v cirkvi. V roku 1858, 4 roky po vyhlásení dogmy nepoškvrneného počatia, sa Matka Božia zjavila v Lourdoch vo Francúzsku mladému a nevzdelanému dievčaťu Bernadette Subiru. Povedala Bernadette: Ja som nepoškvrnené počatie. Týmto potvrdila dogmu. Matka Božia sa zjavila pod titulom Kráľovnej ruženca v roku 1917 trom mladým deťom vo Fatime v Portugalsku. Tu predpovedala rozšírenie komunizmu z Ruska, apostázu, príchod veľkých vojen a veľké utrpenie pre Svätého Otca. Tam taktiež prisľúbila konečné víťazstvo jej nepoškvrneného srdca a éru pokoja pre celý svet. Jej varovania neboli vypočuté a komunizmus sa rozšíril do celého sveta. Ateizmus a jeho výsledok, zničenie kultúry, tak ohrozili svet v 20. storočí, že nastala úplná explózia mariánskych zjavení a eucharistických fenoménov. Takto sa materské sprostredkovanie Panny Márie zväčšilo v nevídanej miere. Pretože jej deti majú takú núdzu, naša nebeská matka sa zjavuje plačúca, prosiaca, poučujúca a varujúca jej deti, aby sa vrátili k Bohu skôr, než bude neskoro. Prečo sa naša éra volá Márinou dobou?
pretože žiadna iná éra v histórii cirkvi neskúsila viac uznania Pane Márii, viac pápežských vyjadrení o našej nebeskej matke, viac chválených zjavení Márie, ktorá prichádza na svet. Prichádza späť ku Kristovi, jej synovi, a ku základnému posolstvu Evanjelia, pôstu, obráteniu a pokoju. A tak sa nachádzame bez nášho pričinenia na vrchole Márinej doby. Je to volanie milosti, je to volanie veľkej zodpovednosti v spolupráci s nepoškvrneným srdcom Panny Márie. Je známe, že Panna Mária sa zjavila jednoduchej žene z Amsterdamu, Ide Padermanovej na Sviatok zvestovania Pána 25. marca 1945 ako pani všetkých národov. Nasledujúcich 14 rokov Ida dostávala posolstvá týkajúce sa poslednej dogmy, ktorá vyhlási Máriu za spoluvykupiteľku, prostredníčku a orodovníčku. Panna Mária povedala, že vyhlásenie dogmy prinesie víťazstvo jej nepoškvrneného srdca, ako to bolo prisľúbené vo Fatime. Ida Padermanová zomrela v roku 1996 vo veku 90 rokov, iba pár dní potom, čo titul Pani všetkých národov bol schválený biskupom Bumerom z Amsterdamu. Cirkvi rozhoduje diecézny biskup. Nerozhoduje Rím na prvom mieste. Rím necháva všetky tieto záležitosti na diecéznych biskupov. Od roku 1945 jednoduchá žena bez vzdelania mala videnia až do roku 1957. A Panna Mária jej povedala veľa vecí o budúcnosti Európy, nie len o cirkvi, ale taktiež o politike, ekonomike a iných veciach. About the future of Europe, not only in the church, but also in politics, in economics and so on. Yes, the Bishop of Amsterdam. Áno, amsterdamský biskup Henrik Bumers spolu s jeho pomocným biskupom schválili tento titul. To znamená, že oficiálne povolili to, že Panna Mária môže byť uctievaná pod titulom Pani všetkých národov. Povedali jasne o týchto posolstvách, že každý má právo si urobiť vlastný úsudok podľa svojho svedomia o nadprirodzenom charaktere tohoto posolstva. They said clearly about the messages that everybody has the right to form himself in his according his own conscience a judgment about the supernatural character of the message. V tom čase som pôsobil ako kňaz v Holandsku a uistil som sa, že to, čo napísala v posolstvách, bolo pravé. To znamená, že okolo nás bolo veľa falošného ekumenizmu. Veľmi sa útočilo na Eucharistiu a iné veci. Všetko, čo povedala o cirkvi, o vývoji cirkvi, bola pravda. Ja som to sám pocítil. A po druhé, veci, ktoré povedala o dogme, boli tak krásne, tak pravé, tak katolícke. Podľa mňa iba veľký teológ by mohol také niečo vymyslieť, ale nie taká jednoduchá žena ako Ida Padermanová. Verím, že proroctvo nakoniec moje nepoškvrnené srdce zvíťazí, tak ako veľa ľudí verí, je spojené s dogmou. Pretože cez túto dogmu, poslednú dogmu, ktorá bola skutočnosťou pre proroka ako svätý Maximilián Kolbe, ktorý predpovedal, že toto bude posledná dogma, Panna Mária bude vyhlásená za prostredníčku všetkých milostí. Preto, keď pohľadneme k učeniu Jána Pavla II., nájdeme od začiatku do konca pokračujúcu, jednohlasnú, harmonickú pieseň lásky k tejto pravde, že Panna Mária je pre nás naozaj spoluvykupiteľka, prostredníčka a orodovníčka. That our Lady is for us really co-redemptrix, mediatrix, advocate. Najväčším znakom autenticity Idiných zjavení sú vízie a predpovede, ktoré jej dala Panna Mária a z ktorých sa mnohé naplnili. Mala vízie o Američanoch na Mesiaci,
o páde Berlínskeho múru a o druhom Vatikánskom koncile. Najväčšie predpovede, ktoré boli dané ide, boli tie, ktoré sa týkali vyhlásenia piatej dogmy a následného triumfu, ktorý bol prisľúbený vo Fatime. Poprvé, máme veľa posolstiev týkajúcich sa dogmy. Pana Mária jasne povedala, že prichádza ako spoluvykupiteľka a že otec ju chce mať tentokrát ako prostredníčku a orodovníčku. Toto bol kľúč ku všetkým posolstvám. Aby sme porozumeli výrazu víťazstvo nepoškvrneného srdca, musíme ísť do Fatimy, kde sa tento výraz vyskytol poprvýkrát. Pana Mária hovorila vo Fatime v posolstve 13. júla 1917 o mnohých skúškach cirkvi, o utrpení svätého Otca, zničení rozličných národov, ale potom pokračovala hovoriac, nakoniec moje nepoškvrnené srdce zvíťazí. A povedala, víťazstvo nepoškvrneného srdca je zjednotenie zasvetených srdc so srdcom nepoškvrnenej Panny Márie, ktoré povedie cirkev neochvejne do časov pokoja. Slávnostné vyhlásenie dogmy pápežom, že Panna Mária je spoluvykupiteľka, prostredníčka a orodovníčka, povedie k jej najsilnejšiemu posvedzujúcemu účinku milosti a pokoja pre cirkev a pre celý svet. V hlbokom zmysle a nadprirodzenou cestou odomkne neobsiahnutelné milosti víťazstva jej nepoškvrneného srdca. Toto je prísľub, ktorý dala Panna Mária. Pod týmto titulom udelím svetu mier. A to je ten istý sľub, ktorý dala vo Fatime. Keď moje nepoškvrnené srdce zvíťazí, nastane pre svet éra pokoja, na iných miestach hovorí. Keď budem oficiálne uznaná ako prostredníčka všetkých milostí, budem môcť vykonávať svoju moc, ktorú mi Boh dal ako prostredníčke milostí. Táto dogma je podmienkou pokoja. Iba keď sa táto dogma vyhlási, bude môcť nastať éra pokoja pre nás. Úloha Panny Márie v pláne spásy znamená, že ona je vyvolená samým Bohom, aby bola nielen spolupracovníčkou jej syna na vykúpení, spoluvykupiteľkou, ale taktiež vyvolená pre sprostredkovanie vykúpenia. To znamená, pre všetky milosti, ktoré idú od vykupiteľa nášho pána. To neznamená, že postup zjednocovania srdc až do času pokoja, ktorý bol predpovedaný vo Fatime, nebude zahŕňať výzvu, skúšku a očistenie, pretože nemôžeme ísť z Nazareta priamo ku zmŕtvych vstaniu. Musíme ísť cez Kalváriu. Tak teda, bude tu potreba očistenia, nevyhnutná pre pokračovanie triumfu v čase skúšky. Toto je volanie nepoškvrneného srdca Panny Márie. Víťazstvo nepoškvrneného srdca je zjednotenie nábožných ľudí a cirkevnej hierarchie, ktorí deklarovali vernosť Panne Márii a ktorí si želajú stať sa súčasťou jej predvoja. V rámci cirkvi pápež a konzervatívne učenie cirkvi sú počas týchto časov pod tlakom. Ja verím, že svetové spoločenstvo musí byť očistené kvôli tomu, aby mohol byť svetu daný pokoj. Pani všetkých národov dala ide vízie a posolstvá o čase apostázy a boja za cirkev a svet. Panna Mária povedala ide, že vyhlásenie dogmy bude liekom na ukončenie apostázy a rozpadu viery. Ida videla vízie katolíckych univerzít, katolíckych učiteľov a kňazov, oblečených v kňazských rúchach, ale ako vlkov v baránkovom rúchu, ako je napísané v Evanjeliu. Povedala, že kňazi sa vrátia k dennému zázraku Eucharistie a takisto predpovedala, že mnohí kňazi opustia ich kňazstvo a zdôraznila dôležitosť tejto predpovede. Mala viacej vízií o situácii v cirkvi, z ktorých bolo zjavné, že diabol vnikol hlboko do cirkvi a ovplyvnil mnohých kardinálov, biskupov a kňazov. Potom videla vetvu stromu kompletne zhnitú a počula Ježiša, ako povedal, že vetva bude odseknutá
a videla, ako sa to stalo. Vetva bola plná červov a potom počula. Teraz už môže znovu rásť. A to, čo videla, nebolo to, čo mu hovoríte, trik. And the branch was full of worms. And then she heard that now it could grow again. And there was already a little, how you call that, twig. Pani všetkých národov poskytla obraz a modlitbu, skrze ktorú sa rozšíria po celom svete posolstvá, týkajúce sa dogmy a varovanie o prichádzajúcej očiste. Obidve, modlitba a obraz, obdržali cirkevné schválenie. Vy neviete, akú veľkú cenu má táto modlitba pred Bohom. Udelí všetko, čo žiada jeho matka, keď príde prosiť za vás ako prostredníčka. Pane Ježišu Kriste, Syn Otca, zošli teraz na zem svojho ducha. Daj, aby Duch Svätý prebýval v srdciach všetkých národov, aby boli uchránené odskazy, nešťastia a vojny. Kiež by matka všetkých národov, ktorá bola kedysi Mária, bola našou orodovníčkou. Amen. Pána Mária povedala ide, že všetci kresťania sú povolaní modliť sa túto modlitbu denne za túto dogmu a za udelenie pokoja svetu. Ktorá kedysi bola Máriou znamená, že mnoho ľudí pozná mňa, Máriu, iba ako Máriu. Teraz ale v tejto novej ére, ktorá začína, prajem si byť paňou všetkých národov. Každý tomuto porozumie. The lady of all nations explained to Ida the meaning of the picture. Moje nohy stoja pevne na zemeguli, pretože je to želanie Otca a Syna, ktorí ma poslali do tohoto sveta v týchto časoch ako spoluvykupiteľku. Svetlo Otcinovho kríža žiari na prostredníčku, pokým tri lúče milosti vykúpenia a pokoja žiaria cez zahojené rany na rukách na ovce zhromaždené pri zemeguli. Milosť od Otca, vykúpenie od Syna a pokoj od Ducha Svätého. Ovce pri spodnej časti zemegule symbolizujú všetky rozličné národy a rasy na zemi. Nenájdu pokoj, pokým si neľahnú a pokojne nepozrú na kríž, centrum tohoto sveta. Nemecký kňaz dal obrázok a modlitbu panej všetkých národov z Amsterdamu sestrám Najsvetejšej Eucharistie v Akite v Japonsku, ktoré použili túto modlitbu pre ich ctihodnú matku predstavenú, keď veľmi ochorela. Sestry sa modlili, matka predstavená dokonca pila aj vodu z Lourdes a spolu pokračovali v modlitbe z Amsterdamu. A tak sa uzdravila. Na vyjadrenie poďakovania za toto uzdravenie sa rozhodli dať vyrezať sochu Panny Márie. Potom ju dali do kaplnky. Japonský sochár, ktorý vyrezal túto sochu Panny Márie z Akity, vyrezal svoje dielo bez obrázku Panny Márie, tak ako sa zjavila v Amsterdame v roku 1951. V Akite táto socha plakala 101 krát. Bolo nám povedané, že číslo 101 je symbolické. Prvá jednotka znamená prvú Evu, nula znamená nekonečného Boha a posledná jednotka znamená druhú Evu, Máriu. Vykúpenie prišlo cez utrpenie a preto Panna Mária plakala v Akite 101 krát. Z pravej ruky tejto sochy Panny Márie vytiekla krv z rany, pretože obrázok Panny Márie z Amsterdamu ukázal veľmi jasne, že na rukách sú rany. Ona je prostredníčkou všetkých milostí, pretože je spoluvykupiteľkou. Socha trpiacej matky v Akite slúžila nielen na potvrdenie posolstva z Amsterdamu, ale cirkev tiež uznala varovania o apostáze dané v Akite. Tieto posolstvá odrážajú posolstvá varovania, ktoré boli prvýkrát dané v La Salette vo Francúzsku v roku 1846. Tak, ako som vám povedala, ak ľudstvo neuľutuje, nepolepší sa, Otec dopustí strašný trest na celé ľudstvo. Bude to trest väčší ako potopa, taký, aký ľudstvo ešte nevidelo. Oheň bude padať z neba a vymaže veľkú časť ľudstva, dobrých takisto ako zlých, neušetriac ani kňazov, ani veriacich.
tí, čo to prežijú, budú takí opustení, že budú závidieť mŕtvým. Jediné zbrane, ktoré vám zostanú, budú ruženec a znamenie zanechané mojim synom. Každý deň sa modlite modlitbu ruženca. Prostredníctvom ruženca sa modlite za pápeža, biskupov a kňazov. Diablovo dielo vnikne aj do cirkvi v takej miere, že bude vidieť kardinálov stáť proti kardinálom, biskupov proti druhým biskupom. Kňazi, ktorí ma uctievajú, budú zaznávaní a ich protivníci im budú protirečiť. Cirkev bude plná takých, ktorí budú akceptovať kompromisy. Diabol bude tlačiť mnohých kňazov a zasvetené duše, aby opustili svoju službu Bohu. Diabol bude špeciálne dôsledný v boji s dušami zasveteným Bohu. Je viacero uznaných prorockých posolstiev Panny Márie Fatimskej. Posolstiev Zakity, ktoré hovoria o silnej možnosti očistenia. Ale nečudujme sa. Očistenie, tak ako toto slovo chápe cirkev, je niečo, čo cirkev a taktiež aj židovský národ už predtým zažil. Zoberme si napríklad teológiu 10 pohrôm Starého zákona. Zistíme dve veci z týchto pohrôm. Poprvé, sú podmienené. Ak ľudské srdce odpovie, bude potreba menšej očisty. Po druhé, očistenie slúži na napredovanie Božieho ľudu. Naše povolanie vo svetle týchto prorockých posolstiev s Fatimy, Akity a iných uznaných cirkevných zjavení musí byť vždy videné vo svetle pokoja a potreby cirkvi. Povedal by som, že taktiež v zvláštnom spôsobe eucharistickej adorácie a denného prijímania svätej Eucharistie. Ak skúmame písmo, vidíme, že ukončenie písma má dočinenia s bojom. Veľký boj medzi ženou a hadom. Genesis, kapitola 3, verš 15. A boj medzi ženou a drakom v zjavení svätého Jána. Sväté písmo začína a končí týmto bojom medzi ženou a hadom. Najväčšie Božie stvorenie proti najnenávidenejšiemu Božiemu stvoreniu. Teraz zažívame určité vyvrcholenie Genézy. Boj pokračuje. Mnohí cítia, že posolstvá a varovania Zakity a Amsterdamu sú naplnením apokalyptickej vízie Dona Boska z roku 1862. Táto vízia ukazuje loď svätého Petra v vzbúrených vlnách a pápeža, ako sa snaží nasmerovať túto veľkú loď, cirkev, medzi dva veľké stĺpy Eucharistie a Panny Márie. Don Bosco predpovedal, bude chaos v cirkvi. Pokoj sa do cirkvi nevráti, až pokým pápež neúspeje v zakotvení lode svätého Petra medzi tieto dva stĺpy eucharistickej oddanosti a oddanosti Panne Márii. My sme teraz v tomto boji. Panna Mária z Amsterdamu často hovorila o tomto boji. Musíme bojovať tento boj s láskou, ale je to boj. Don Bosco videl, že po boji Svätý Otec upevní cirkev silnou reťazou ku stĺpu Panny Márie a stĺpu Eucharistie. Toto upevnenie, tento čin upevní cirkev ku stĺpu Panny Márie je táto dogma. V cirkvi je rastúce a nebezpečné hnutie, ktoré nepochádza z cirkvi. A je to nebezpečenstvo odstránenia prítomnosti nášho eucharistického Ježiša z našich kostolov. Je to nebezpečenstvo odstránenia Ježišovho tela z našich krížov, tak ako keby sme mali byť vzkriesení bez toho, aby sme prešli cez utrpenie a smrť. A pretože náš duševný pokrm pochádza z Eucharistie a Eucharistia pochádza z Kalvárie, hociaký pokus o odstránenie prvenstva omšovej obety predstavuje veľké nebezpečenstvo nášmu duševnému pokrmu, na ktorom sme tak veľmi závislí. Ak to zhrnieme, mohli by sme to vidieť ako ohavnosť, keby sme pri omši oslavovali najprv seba samých a Krista ako druhého. Jedna vec, ktorá sa stane, je to, čo Pani všetkých národov predpovedala. Veľký zápas v cirkvi kvôli tejto dogme a zápas pápeža kvôli tejto dogme.
V čase prekážok, zmetku, nedostatku jasnosti sa musíme vrátiť k základom našej viery. Sviatosť spovede, ktorá očisťuje dušu milosťou, ktorá prichádza od Boha. Denné sväté prijímanie Eucharistie, tohto duševného pokrmu, pretože Ježiš hovorí, ten, kto je moje telo a pije moju krv, prebýva vo mne a ja v ňom. Ak prebývate v eucharistickom Ježišovi, nemáte zmetok. Je vyhlásenie dogmy Panny Márie, spoluvykupiteľky, prostredníčky všetkých milostí a orodovníčky kľúčom k triumfu nepoškvrneného srdca? Ľudia hovoria, OK, fajn, dogma? To by bolo to najlepšie. Mária je naozaj spoluvykupiteľka, môžeme ju slávnostne vyhlásiť. Svätý Otec so všetkými biskupmi a veriacimi vyhlásia, že Panna Mária je spoluvykupiteľka. Ale prosím vás, nie teraz. V Amsterdame nám Panna Mária ukazuje, že Boh to chce teraz. Čo sa týka piatej dogmy, Panna Mária povedala v Amsterdame, blahoslavenou ma budú nazývať všetky pokolenia. Bude to vyplnené viac ako hocikedy inokedy, keď bude vyhlásená dogma, posledná marianská dogma. Pani všetkých národov prinesie pokoj, pravý pokoj svetu. Tak, ako to vidím ja, dogma prinesie veľké milosti a musí byť vyhlásená pred triumfom jej nepoškvrneného srdca. Najprv sa pozrieme na slovo triumf. Triumf znamená víťazstvo a víťazstvo srdca našej matky nás privádza k jej synovi. Je to tak, že jej víťazstvo nás privádza k pochopeniu, že Eucharistia je najväčšou skutočnosťou vo vesmíre. Is getting us to understand that the Eucharist is the greatest reality in the universe. Period. Personally, ja osobne necítim, že niečo zvláštne sa stane, čo by mohlo zmeniť svet, pokým nebude Panna Mária uznaná verejne, celosvetovo, ako prostredníčka a spoluvykupiteľka. My potrebujeme šíriť eucharistickú adoráciu za týmto účelom, kdekoľvek budeme. Eucharistic adoration wherever we are. Čo žiada nebo od verných, aby urobili vo svetle týchto udalostí? Svätý Otec nás usmerňuje k tomu, aby sme verili milosrdenstvu srdca Ježišovho, aj keby sa čokoľvek stalo. A toto musí byť naším centrom, toto musí byť zdrojom nášho pokoja. A k najsvetejšiemu srdcu Ježiša sa dostanete cez nepoškvrnené srdce Márie. Mariánske zasvetenie sa je sľubom lásky a darom samého seba, ktoré dáva všetko, čo máme, všetko, čo robíme, všetko, čo sme, cez požehnanú Pannu Máriu tak, že nás môže predstaviť úplne a nepoškvrneným spôsobom Ježišovi Kristovi. Cieľ mariánskeho zasvetenia sa, ako nám hovorí svätý Ľudovít z Montfortu, je najväčšia milosť, aby sme žili naše krstné sľuby dané Ježišovi. A tak máme dve možnosti. Jedna je žiť naše krstné sľuby len sami so sebou. Druhá je žiť naše krstné sľuby s obrovskou silou sprostredkovania, ktorá bola daná pre blahoslavenej Panne Márii. Mariánskym zasvetením nič nemôžeme stratiť. Naša matka si želá, aby každé jej dieťa bolo úplne zjednotené s jej nepoškvrneným srdcom. Myslím si, že je žiaduce povedať, že sme na vrchole Márinej doby. Pri problémoch vyhlásenia tejto piatej dogmy sme dosiahli vyvrcholenie. Pravda o preblahoslavenej Panne Márii začína nepoškvrneným počatím a vyvrcholenie jej pozemského života, jej na nebovzatie znamená, že my ju uctievame na veky ako Božiu Matku a vždy Pannu. Ona je všetkým tým, aby mohla byť hlavne našou spoluvykupiteľkou, prostredníčkou a orodovníčkou. Jedným slovom, našou matkou, matkou cirkvi. Nájduc plnú pravdu o Márii ako matke cirkvi, Božej matke, prišli sme k vyvrcholeniu Márinej doby. Ako zažijeme víťazstvo, vyvrcholenie Márinej doby? V poslednom zjavení Panny Márie Ida videla kalich vo vzduchu. Padol,
a z neho vyteklo veľa krvi. V skutočnosti to bola strašná vízia. Myslím, že to symbolizuje očistenie sveta cez krv Ježiša. Ida videla hostiu a hostia sa zmenila na holubicu, letiacu ponad svet, čo znamená vyliatie Ducha Svätého. Je zrejmé, že to má súvislosť s príchodom eucharistického kráľovstva nášho Pána Ježiša. Coming, the outpouring of the Holy Spirit over the world. Anyway, it's obvious that it has to do with the Eucharistic coming of the Eucharistic kingdom of Jesus, yes. Because in this message entrusted to this v tomto posolstve, ktoré bolo zverené jednoduchej žene, Panna Mária hovorila o novom rozmachu Ducha Svätého hneď po vyhlásení tejto dogmy. Táto dogma prinesie nové turíce, druhé turíce. A tieto turíce prinesú pokoj a obnovu do cirkvi. Will bring peace and renew in the church. Triumph of the Immaculate Heart means that her love. Víťazstvo nepoškvrneného srdca znamená, že láska Panny Márie zvíťazí, že Boh sa cez Pannu Máriu dotkne srdc všetkých ľudí, aby mohli prijať vykupujúce milosti Kristove. Christ. Je tu neobyčajné spojenie medzi dogmou a rokom 2000. Rok 2000 je oslava toho, že sa Boh stal človekom, ale stal sa človekom z Márie Panny. Tak ako nám hovorí apoštol Pavol v liste Kolosanom. Ako by sme mohli riadne osláviť rok 2000 a zabudnúť na ženu a matku, skrze ktorú sa to mohlo uskutočniť? Pani všetkých národov raz dala jasné posolstvo o roku 2000. Povedala, veľa sa zmení pred rokom 2000, ale podstata zostane. Ja si myslím, že sa to týka podstaty našej viery. Učenie viery zostane. Panna Mária je tá jediná, ktorá nás bude viesť k jubileu, pretože ona je tá, ktorá dala Ježišovi jeho telo na začiatku. Aby sme riadne oslávili jubilejný rok 2000, znamená dôstojne oslaviť Máriu a jej úlohu ako matku trpiacu, spoluvykupiteľku, matku milosťou živiacu, prostredníčku, matku prosiacu, orodovníčku. Zosnulá matka Teresa podpísala petíciu za vyhlásenie Panny Márie ako spoluvykupiteľky, prostredníčky všetkých milostí a orodovníčky s Ježišom. Napísala podporný list, povedala, Mária je spoluvykupiteľkou s Ježišom. Ona dala Ježišovi jeho telo a trpela s ním pod krížom. Mária je prostredníčka všetkých milostí. Ona dala Ježiša nám a ako naša matka, ona obdrží všetky milosti pre nás. Je našou orodovníčkou, ktorá sa modlí k Ježišovi za nás. Iba cez nepoškvrnené srdce Panny Márie môžeme prísť k eucharistickému srdcu Ježiša. Preto pápežské vyhlásenie Panny Márie ako spoluvykupiteľky, prostredníčky a orodovníčky prinesie veľké milosti cirkvi. Všetko pre Ježiša cez Máriu. 1. októbra 1997 pápež, Kristov zástupca, vychádzajúc zo Svätého písma a dokumentov 2. Vatikánskeho koncilu, vydal najsilnejšie prehlásenie počas jeho pontifikátu na hodnotu a význam úlohy matky prostredníčky. Uznanie jej úlohy ako prostredníčky je najviac zjavné vo výraze Matka cirkvi, ktorý ponúka učenie mariánskeho sprostredkovania. Aj keď niektorí otcovia koncilu celkom nesúhlasili s výberom tohoto titulu, tento titul bol aj tak vložený do dogmatickej konštitúcie cirkvi ako potvrdenie hodnoty pravdy, ktorú vyjadruje vo vyhlásení Krista za jediného prostredníka. V texte svätého Pavla Timotejovi sa vylučuje akékoľvek iné paralelné sprostredkovanie, ale nevylučuje sa podriadené sprostredkovanie. V skutočnosti pred zdôraznením jediného výlučného sprostredkovania Krista autor nás nabáda k tomu, aby sme prosili, modlili sa, prihovárali sa, ďakovali za všetkých ľudí. Nie sú naozaj modlitby formou sprostredkovania.
Podľa svätého Pavla sú jedinečné sprostredkovanie Krista je myslené tak, aby dodalo odvahy iným závislým cirkevným formám sprostredkovania. Vyhlásením jedinečnosti Kristovho sprostredkovania sa apoštol pokúša iba vylúčiť hociaké samostatné alebo rivalské sprostredkovanie a nie iné formy podobné nekonečnej hodnote spasiteľovho diela. Popravde, čo je Márino materské sprostredkovanie, ak nie otcov dar ľudstvu?